Krásna žena, ahoj. Keď mužovi povieš, ty ma vôbec nepočúvaš. Vieš, čo väčšina mužov naozaj počuje? On nepočuje to, že chýba mi blízkosť. Namiesto toho počuje. Zase si zlyhal. Áno, žienky. A práve preto on sa ešte viac zapol. Keď som ja toto pochopila, úplne sa zmenilo to, ako s mužmi komunikujem. Keď chceš vedieť, čo muž skutočne počuje z tvojich vied a čo v skutočnosti myslí on, kľudne sa na to pozri v krátkom programe, ktorý som pre teba s láskou pripravila. Je to spolu s 2 checklistmi, aby si všetko mohla mať stále po ruke. Klikni pod video a už to môžeš mať pre seba navždy. Lebo rozumieť si s partnerom je najviac, čo nás vie v živote potešiť a uspokojiť. Prajem ti, nech sa ti práve vďaka týmto vedeniam podarí vytvoriť blízkosť, pochopenie a spojenie s tvojim milovaným partnerom. Ahoj.